Čaute, toto video je pre kanál Magic Miracles do súťaže. Takže ako môžete, budem robiť kúzlo Šatka Jasnovice, takže ako môžete vidieť, mám tu pero na predpoveď, papier, karty Bicycle a šatku. Tak. Takže ja si napíšem svoju predpoveď najprv, na to nebude vidieť. Tak, teraz ju poskladám. Držím si ju. Tak. A nechám ju tu. Pero si môžem odložiť. Teraz si vyťahnem karty. Krabičku môžem dať preč. Tak. Ako môžete vidieť, sú tu obyčajné karty Bicycle, nie sú upravené. Tak. A teraz by som dala divákovi skontrolovať šatku, či nie je ničo špeciálne, aby som ho náhodou neovplyvnila, len ja tu nemám diváka, čo ma dosť mrzí. Niekto sa na toto nedal nahovoriť. Niekoho som nevedela ukecať, aby tu so mnou točil. Takže ešte predtým si karty trošku zamiešam. Tak. Padajú po zemi. Ešte tak. Tak. A teraz, ako tu máte karty, tak si zoberiem tú šatku. Preložím na polovičku. Tak. A teraz budem to v roke robiť. Tak a teraz tie karty dám pod tú šatku. Tak, aby nebol... Tak, takže mám tie karty pod tou šatkou. Tak, a teraz divák si... Takto. A teraz divák si môže seknúť tie karty, kde chce. Takže. A je to jeho vlastný výber. Ja som ho nejako neovplyvnila. Takže napríklad divák si sekol karty tu. Tak. Divák by otočil túto vrchnú kartu. Ako môžete vidieť, je tam 5 srdcová. Tak. Položím ju na balíček. Zoberiem túto druhú hromádku. Šatku môžem odložiť. Tak, toto je tá druhá hromádka, kde si divák nesekol. Tak. Ako môžete vidieť, kľudne si mal seknúť napríklad 9 srdcovú, alebo napríklad 7 károvú. Bola to diváková voľba. Takže on si sekol 5 srdcovú. Tieto karty spracem. Nechám tu iba tú 5 srdcovú. Tak. Ja som trošku tušila, čo sa stane. A má predpoveď je. Vidíte, to tam je dobre vidieť. 5 srdcová. Takže, ako môžete vidieť, kúzlo nám vyšlo. Takže, už iba dúfať, že sa ti Magic Miracles to video páčilo a že aspoň teda niečo vyhrám. A čau.